Na Filakovskej radnici sa odovzdávali plakety Jána a Amosa Komenského. Výrobcovia rôznych produktov v našom regióne budú používať špeciálne logo, vyrobené v Novohrade. Prípravy na veľkonočné sviatky sú už v plnom prúde. Tohtoročný Medzinárodný deň učiteľov, ktorý sa oslavuje v mnohých krajinách, pripadol na veľkonočný piatok a tak sa vedenie Filakova rozhodlo, že si ho pripomenú v predstihu. Už roky je tu zvykom, že v sobášnej sieni mestského úradu privíta primátor mesta, jeho zástupca, vedúci školského úradu a členovia komisie školstva, delegácie učiteľov z každej školy a školského zariadenia. A tak sa 30 pozvaných učiteľov stretla na milej slávnosti, ktorú pekným programom zahájili deti. Po slávnostných príhovoroch sa narad dostalo aj odovzdávanie ďakovnej plakety Jána Amosa Komenského, ktorej udeľovanie začali pred 5 rokmi. V tomto roku boli udelené ďalším laureátom až 4. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, pred chvíľočkou sa skončili mestské oslavy Dňa učiteľov, na ktorých ste samozrejme všetci nemohli byť prítomní. Dovolte mi však, aby som vás prostredníctvom tohto média pozdravil, aby som sa vám poďakoval za vašu ťažkú a náročnú prácu, aby som vám zaprial do budúcnosti veľmi veľa úspechov, veľmi dobrých žiakov, poslušných, aby ste dosahovali veľmi dobré výsledky s nimi. Mesto pred 5 rokmi sa rozhodlo, že pravidelne každý rok bude udeľovať ďakovnú plaketu Jána Amosa Komenského pre vybraných učiteľov, pedagógov, ktorí sa o to zaslúžili či na svojom pracovisku, alebo v iných sférach spoločenského a kultúrneho života. Týmto spôsobom však sa mienime naďalej poďakovať aj ďalším z vašich radov. Dúfam, že budúci rok aj z vás môžem po niektorých tu privítať v miestnostiach mestského úradu. Dovolte mi ešte raz, aby som vám do budúcnosti zaprial všetko dobré a ešte raz vám ďakujem za vašu prácu. Ocenení učitelia neskrývali radosť prejaveného uznania a nič na tom nemení fakt, že išlo prevažne o predstaviteľov vedenia troch škôl. Pedagógmi sú už dlhé roky a iné povolanie by nemenili. Prvý pocit bol obrovské dojatie. Druhý taký pocit bol, že ma to veľmi potešilo, pretože dneska učiteľskú robotu málo kto ocenia. Ja som veľmi rada, že sme sa tu takto mohli stretnúť týchto veľa učiteľov a že nás takto pekne ocenili. Boli to roky naozaj náročnej práce, ale práce, ktorú som odovzdávala všetkým deťom s láskou a verím, že ešte pár rokov a pár detí niečo naučím. Prvá myšlienka bola tá, že asi som už starý. Preto ma sem zvolali. Nakoniec som začal rozmýšľať, že prečo sem som prišiel. Tak zrejme, asi možno, že niečo už za sebou mám. Kus roboty, tá hudba, to je aj koníček pre mňa. A keď niečo človek robí z koníčka, čo má blízko k srdci, tak to je v poriadku. A keby každý človek mal tú šancu, alebo mal tú možnosť, ako ja, tak to je perfektné, to je fantastické a to prajem každému. Toto ocenenie ma veľmi prekvapilo, lebo som ho ani nečakala a som vlastne hrdá, že v takomto veku som dosiahla takýto úspech, že som sa mohla zaradiť medzi osobnosti mesta, ktoré dostali vlastne ocenenie od vedenia mesta. Chcela by som sa naozaj poďakovať celému vedeniu a zo školského úradu pánovi Fehérovi, že ma v tej mojej práci vlastne takto podporili. Musím sa priznať, že už odmala som chcela vlastne byť učiteľka, a určite v tomto povolaní zotrvám, pokiaľ mi to bude umožnené, až do konca, pretože veľmi rada učím. Nie je to vlastne tá škola iba o riaditeľovaní, ale veľmi rada chodím na tie svoje hodiny a snažím sa, aby vlastne kolegovia, aj deti, ako aj technický personál boli na tej mojej školičke, ako ju nazývam, spokojný. Štvrtou ocenenou bola vychovateľka Editka Pohorelcová zo školského klubu základnej školy na Mládežníckej ulici, ktorá s deťmi strávila v škole vyše 40 rokov.
Aj keď si plaketu nemohla prevziať osobne na slávnosti, pri jej doručení sa jej kotúľali po tvári slzy dojatia. Poďakovanie a úctu si však zaslúžia všetci učitelia, vychovávatelia a ďalší pracovníci školstva, ktorí to v dnešnej dobe ľahké nemajú. Ale nebudeme tu rozvíjať žiadne negatíva. Pozdrav všetkým stúpencom Komenského odkazu posiela primátor mesta. Chcel by som aj ostatným pedagógom, s ktorými sme sa nestretli dnes a nemali možnosť, popriať k ich sviatku veľa zdravia, šťastia, osobných, pracovných úspechov, a len aby verili v to, že sa situácia zmení a že školstvo nebude naďalej poddimenzované a že budeme vedieť riešiť všetky otázky, či už platové, mzdové a i rekonštrukcie a všetky zariadenia, ktoré máme vo svojej správe. Druhý snem Združenia miest a obcí Novohradu mal okrem bežného programu aj niečo navyše. Primátori a starostovia Lučenského okresu tu spravili prvý krok k ďalšiemu zviditeľňovaniu novohradského regiónu snáď po celom svete. Je to taký významnejší snem. By som povedal, že je viac pracovný ako ostatné, nakoľko dneska schvaľujeme regionálnu značku, ktorá bude označovať regionálne výrobky, tovary a služby. Je to veľmi významné, nakoľko chceme podporiť domácu ekonomiku domácich producentov. Približne pred pol rokom bola vyhlásená súťaž o najlepší grafický návrh. Túto súťaž vyhrala slečna, ktorá tu dneska je. To skutočne veľmi pekný grafický návrh. Ako orgán Združenia miest a obcí Novohradu ho dneska schválime a odporúčime výrobcom používať, aby ľudia, ktorí kupujú výrobky, aby vedeli, že kúpou tohto výrobku podporia sami seba, podporia svoj región, podporia svojich susedov, svojich zamestnávateľov. A druhé, čo je také podstatné a výnimočné na tomto sneme, že schválime koncepciu rozvoja cestovného ruchu v Novohrade ako jeden zo segmentov rozvoja miestnej ekonomiky, miestneho turizmu, kde chceme dosiahnuť, a naša mieta je 1 000 000 prenocovaní v horizonte niekoľkých rokov. Prax z Európy, z okolia nás to určite, už je to Česká republika, Maďarsko, alebo je to, alebo sú to Poliaci. Nehovorím o západnejšie v krajinách, kde to samozrejme už niekoľko desiatok rokov a je to významný zdroj financií pre regióny. Súťaž o logo regiónu vyhlásil ZMON ešte koncom minulého roka a do jej uzávierky prišlo celkom 14 návrhov. 42 obcí, teda starostov, potom prejavilo záujem vyberať tú najkrajšiu a najvýstižnejšiu značku regiónu. V Banskobystrickom kraji majú svoje značky už len regióny okolo Veľkého Krtíša a Banskej Štiavnice. O značku Novohradu sa teda zaslúžila mladá dievčina, ktorá síce pochádza zo Srbska, no od útleho detstva žije s rodičmi na Slovensku. Pochádzam z obce Selenča, tam som sa narodila, ale tu na Slovensku bývam v obci Lupoč. Rada maľujem preto, lebo ma to baví. Mám rada farbu a taktiež študujem výtvarné umenie na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. A moje logo som si vybrala preto, lebo slnečnica eviduje krásu a taktiež veľké množstvo farieb, ktoré môžeme vidieť na slnečnici. Chcela som, aby logo bolo plné farieb. Všetci starostovia sa s myšlienkou spoločnej značky všetkých výrobkov vyrobených v našom regióne stotožňujú. Bude to tiež jedným pozitívom v koncepcii rozvoja cestovného ruchu, o ktorej na zasadnutí potom rozprával riaditeľ oblastnej organizácie cestovného ruchu Turistický Novohrad a Podpoľanie. V čase celosvetovej krízy, prepade priemyselnej a poľnohospodárskej výroby je práve prilákanie turistov veľmi dôležitým aspektom ekonomiky. Nuž a ak si návštevníci spomenú na náš Novohrad už pri pohľade na krásnu slnečnicu či klasy, určite sa budú sem vracať často a radi. Veľkonočné sviatky máme pred dvermi a v mnohých domácnostiach sa už začali prípravy na ne. Upratovaním a nákupmi počnúc, po rôzne výzdoby príbytkov a prípravu tradičných veľkonočných špecialít či výslušiek pre kupačov. Aj keď prím budú iste hrať čokoládové zajačiky a vajíčka, krásne a tradičné kraslice sa v niektorých rodinách pripravujú dodnes. U Benkovcov sa roky venujú výrobe kraslíc, a to technikou typickou najmä u novohradských palovcov. Tu na našom vidieku sú najtradičnejšie geometrické vzory, rozmarínové vetvičky a podobne. Vajíčka zdobíme zrkadlovo-voskovou technikou. Rozdelíme si ho čiarami na polovice alebo štvrtiny. To, čo je na jednej strane, musí byť aj z druhej. Máme na to vyrobené akési voskové pierko. Ním nanášame horúci vosk na škrupinku. U nás na dedine, kde som vyrastala, sme chlapcom vždy dávali ručne zdobené vajíčka. Je to tradícia aj v mojej rodine. Zdobia aj moje céry a skúšal to už aj manžel. No a ešte k tej technike.
Keď máme všetky vzory porobené, urobíme si farebné vody, najprv červenú, v druhej etape čiernu. Vodou naplníme aj vajíčko, aby nám pekne kleslo na spodok a bolo celé ponorené. Necháme to močiť celý deň. Keď ho vyberieme, vyfúkneme z neho vodu a necháme dobre vyschnúť. Potom zakrieme voskom plochy, ktoré chceme nechať v tej farbe a postup opakujeme v ďalšej farbe. Úplne nakoniec potom opatrne nahrievame vosk na vajíčku a pekne pomaly ho stierame dole. Tak na ňom ostane pekná svetlá vzorka, ktorú sme voskom vytvorili. Niektoré staršie generácie sa na tieto sviatky chystajú aj pečením špeciálnych pokrmov. Typickým veľkonočným chlebom či koláčom sa hovorí morváň, čiže mrváň. Pred Veľkou nocou sme vždy piekli koláč, ktorý voláme mrváň, a potom sme ho niesli do kostola posvetiť. Mrváň je vlastne taký sviatočný obradný koláč, robievaný len na veľké sviatky, či na svadbu alebo krstiny. To bol pre nás veľkonočný chlieb. Dnes to robia už len niektoré rodiny, ktoré udržiavajú tradície. Aj mňa to učili ešte moji starí rodičia. Treba nám hladkú múku, vajcia, mlieko, olej, prášok do pečiva i droždie. Kto ho chce sladký, pridáva cukor a hrozienka. Cesto sa musí poriadne vymiesiť, nechá sa vykysnúť, polka sa dá do mrváňovej formy, z polky sa urobí pletenec a položí na vrch. Potom ho pekne prežehnáme a upečieme. Nuž a priamo na veľkonočný pondelok sa chystajú už aj pracovníci Hradného múzea vo Filakove a členovia tunajších občianskych združení. Už o 10:00 sa na Hradnom nádvorí začne takmer celodenný program, venovaný zvyklostiam týchto sviatkov s množstvom folklórnych vystúpení, sprievodných programov pre deti i dospelých, malým remeselným jarmokom a svetením a ochutnávkou jedál. Palócka Veľká noc na Filakovskom hrade už na vás čaká. Počas veľkonočnej soboty sa v divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska vo Filakove bude konať už po 17. krát súťaž krásy Miss Filakovo. Toto podujatie má už svoju silnú tradíciu a o sympatie poroty i divákov sa aj tento rok bude uchádzať 10 dievčat z mesta a okolia. Pre divákov je však okrem prehliadky pekných ženských krybiek pripravený aj pestrý kultúrny program. Predstaví sa duo projekt Hufus Košíc, skupina Kairo z Budapešti, tanečné školy z Filakova a zo Šalgotariánu. No a o zábavu a príjemný sprievodcovým večerom sa postará populárny zvolenský moderátor. Až do štvrtku si ešte môžete ísť zakúpiť vstupenky, ktoré sú len v predpredaji, aby ste si i vy mohli prísť pozbudiť tú svoju favorítku a zažiť príjemný predsviatočný večer. V priestoroch Mestského úradu v Lučenci sú vystavené najkrajšie detské práce na tému Slovenský červený kríž očami detí. Výtvarnej súťaže sa zúčastnili deti základných škôl v dvoch vekových kategóriách. Tému súťaže vyhlásil Slovenský červený kríž v okrese Lučenec, Poltár a Veľký Krtíš. Dnes máme zahájenie takú vernisáž výtvarných prác. Dá sa povedať na základe 20-ročného trvania samostatnej národnej spoločnosti Červeného kríža a 150. výročia založenia Červeného kríža sme zorganizovali takúto výstavku. Vlastne mládež Červeného kríža dala podnet na takú kampaň Hodina o Červenom kríži. My sme sa do tejto kampane zapojili s tým, že sme oslovili riaditeľstva základných škôl a vyhlásili sme prvý ročník výtvarnej súťaže Slovenský červený kríž očami detí. Do súťaže sa prihlásilo 68 prác, no ocenené mohli byť len tie najkrajšie. Naozaj tieto práce boli veľmi pekné, ťažko sa vyberalo. Vybrali sme len troch najlepších z každej kategórie. Musím poďakovať všetkým zúčastneným deťom, ktorí sa zapojili do tejto súťaže, poďakovať pedagógom súkromnej základnej školy, ktorí vlastne vyhodnocovali túto súťaž, pani primátorke mesta Lučenec pani Pivkovej a ďalším pracovníkom Mestského úradu, ktorí nám pomohli zorganizovať túto súťaž. Primátorka mesta Lučenec spolu s predsedom Slovenského červeného kríža v Lučenci osobne odovzdali vecné ceny výhercom. Vám želáme, takže dva tretiny sa v prvej kategórii, podľa hľadá, aký tu prískajú, naozaj vážna vec, prvé miesto v prvej kategórii, Jakub Kozák, tretie miesto v prvej kategórii. Či to bol nápad? Pokračuj takto, aby si dorastla ešte ďalej. Nech sa darí. Nech sa ti darí. Pielku, ešte raz. Ja som Veronika Lišková. A ja som Letícia Zvončárová. Tento.
lekárnička a tam je taký doktor a Červený kríž v tom kruhu. Červený kríž je jediná nevládna humanitárna organizácia, ktorá pôsobí na celom svete. V arabských krajinách nesie názov Červený polmesiac. Jej hlavné aktivity v súčasnosti sú zamerané na poskytovanie humanitárnej pomoci v štátoch zmietaných vojnovými konfliktmi. V rámci Slovenska sa Červený kríž venuje mnohým záslužným činnostiam. Tak naša činnosť je hlavne zameraná na dodržiavanie princípov Červeného kríža. Snažíme sa už od detských, útlých detských rôčkov, prakticky v škôlkach máme takú aktivitu, ktorá sa volá že Evička, kde detičky učíme základom prvej pomoci, vzťahu k prírode, k vzťahu k okoliu. Potom sú to súťaže zdravotníckych hliadok mladých, kde učíme deti už prvého i druhého stupňa základom prvej pomoci. Každoročne organizujeme tieto súťaže celoslovensky na úrovni takmer všetkých organizácií okresov. Ďalšia taká veľmi významná úloha, ktorú plníme celoslovensky, je zabezpečovanie bezplatného darcovstva krvi. Je treba ale povedať, že v poslednom čase sa objavujú žiaci stredných škôl, takí maturanti 18-19 roční, kde už teda je ten vek dosiahnutý pre darovanie krvi. A začína sa nám vytvárať taká skupina mladých prvodarcov, čo je pre nás veľmi dôležité. No a nemenej významné aktivity sú samozrejme v pomoci odkázaných ľudí, zabezpečujeme ošatenie ľudí, pripravujeme vianočné balíčky v spolupráci so starostami obcí, kde tá sociálna bieda je taká najväčšia, tak sa snažíme sociálne odkázaným ľuďom zabezpečovať takéto základné veci, v zime hlavne teplé veci pre deti. Takže tá činnosť je ohromne široká. Okrem toho zabezpečujeme výchovu prvej pomoci obyvateľstva, vychovávame opatrovateľky, takže ťažko povedať, kde nie sme. Ale to je naša úloha, aby sme boli všade, aby o nás každý vedel. Výtvarné práce budú vystavené vo foaje Mestského úradu ešte mesiac, tak nech sa páči, príďte sa pozrieť. Utopenie moreny je starý pohanský zvyk, ktorý u nás pretrváva už stáročia. Morena ako symbol zimy, zla a choroby je slamená figurína oblečená v ženských šatách. Jej utopením sa podľa tradície rozlúčime so zimou a vítame prichádzajúcu jar. Deti z materskej školy Milana Rastislava Štefánika v sprievode svojich učiteliek prišli utopiť morenu aj v Lučenci. Po tradičných riekankách a spievankách prišiel na rad aj samotný rituál. Cukor je vláka mu pila, aby ona pekná bola. Hej, javo, zelený. Dodržiavanie ľudových tradícií je dôležité najmä kvôli ich zachovaniu pre budúce generácie. V našej materskej škole je už tradíciou, že vedieme deti k láske k ľudovej tradícii. Učíme ich to, čo naše staré mami dakedy robievali po dedinách a jednou z takýchto akcií je aj vlastne rozlúčka so zimou, vítanie jary, na ktoré sa pripravujeme niekoľko týždňov. Deti sa naučia program, pesničky, básničky, veľmi radi to robia. Spolu s pani učiteľkami si vyrobíme morenu, ktorú potom hodíme do potoka a tým sa symbolicky rozlúčime s pani zimou a privítame jar. Naša materská škola robí už túto akciu 9. rok. V podstate by som chcela poďakovať rodičovskému združeniu, ktoré nám pomohlo pri zabezpečení tých krojov, ale v prvom rade by som chcela poďakovať pani učiteľkám, že vôbec vedú detičky k láske k ľudovej tradícii a vedú ich k tomu, aby si vážili to, čo pre naše staré mami bolo samozrejmosťou a to, čo vlastne v dnešnom svete už sa vytráca z nášho života. So zimou sme sa pekne rozlúčili a teraz sa už môžeme tešiť na nadchádzajúce jarné obdobie. V meste Lučenec sa dôchodcovia stretávajú a spoločensky žijú v denných centrách seniorov. Vo štvrtok 21. marca sa v reštaurácii Hviezda konala členská schôdza pri príležitosti 40. výročia od vzniku klubu dôchodcov. Máme výročnú členskú schôdzu ako denné centrum seniorov pri meste Lučenec. Takto, že mimo nášho centra, tak sa stretávame poradicky
na Fašiangi, Deň matiek, Ústa starším v októbri a potom koncom roka Mikulásky večerok. Ostatné aktivity máme u nás v dennom centre na Hercovej ulici v Lučenci. Členov ku koncu decembru sme mali 287 členov. Samozrejme, členská základňa sa mení každým dňom, nakoľko sme už starší, ale napríklad už tento rok sa nám prihlásili 30 noví členovia. Rozveseliť ich prišli aj deti z materskej školy, ktoré tancovali, recitovali a v krásnych kostýmoch predviedli svoje čísla. Následne dievčatá v krojoch priniesli morenu a symbolicky sa rozlúčili s odchádzajúcou zimou. Kade ty, kade ja, brána sa už otvária. Slnko, slnko, poď na naše líčko, dáme ti vajíčko. Kdeže je to mlieko? Brady ho vypili. Kdeže sú tie brady? Denné centrum seniorov je účelovým zariadením mesta Lučenec, kde sa utvárajú podmienky na záujmovú a kultúrnu činnosť, na udržiavanie fyzickej a psychickej aktivity občanov, ktorí dovršili dôchodkový vek. O jeho dobrom fungovaní svedčí aj množstvo aktivít, ktoré centrum každý deň svojim členom ponúka. Pondelok, utorok, streda, v stredu naše ženy cvičia jogu. Utorok nasvičuje spevko senior pri dennom centre. V stredu máva stretnutie krúžok pohoda, to je krúžok šikovný grú. Vo štvrtok máme spoločenské aktivity, väčšinou čaj o tretej s hudbou a s malým občerstvením. A piatok majú aj v stredu, aj v piatok ešte mávajú spoločenské hry. Tam hrajú domino, karty, šach a iné záľuby, čo majú. Denný centrum má 7-člennú samosprávu. Ja som ako predsedkyňa, máme podpredsedu hospodára, zodpovedného za šport, zodpovedného za kultúru a za sociálne veci. V materskej škole Milana Rastislava Štefánika v Lučenci sa dňom 22. marca ukončila výstava prác výtvarnej súťaže s názvom Rozprávky starej mamy. Slávnostné vyhlásenie výsledkov a odovzdávanie cien prebiehalo v priestoroch škôlky. Ďakujem vám za účasť, ktorou vyjadrujete svoju podporu a uznanie tvorivej činnosti našich detí a trpezlivej práci učiteliek materských škôl. Úcta a obdiv patrí nielen našim šikovným umelcom, ale predovšetkým tým pani učiteľkám, ktoré zaujímavou a hravou formou dokážu rozvíjať v našich deťoch ich talent a nadanie. Tretí ročník súťaže prebiehal v troch kategóriách. Deti do 5 rokov, predškoláci a špeciálnou kategóriou bolo maľovanie naživo. Pani učiteľky si s deťmi pripravili pri tejto príležitosti pekný kultúrny program. Ceny odovzdávala organizátorka podujatia spolu s viceprimátorom mesta Lučenec. O troch prasiatka si namaľovala. Výborné. Dobre. Sáň, pláno, že vám, ty je výkon. Ahoj. Tak. Čau. Usmievajte sa. Ešte raz. Pán viceprimátor odovzdáva diplom a pani učiteľka, ktorá zapadla do tohto prostredia. V dnešnej dobe je návšteva materských škôl takmer samozrejmosťou. To, či je dôležité, aby sa dieťa socializovalo v kolektíve rovesníkov, sme sa dozvedeli od sociologičky Magdalény Káčeríkovej. Dieťa potrebuje náväznosť nielen na svojich rodičov a na dospelých, ale v prvom rade potrebuje rozvíjať svoju osobnosť aj v kontakte so svojimi rovesníkmi a s inými deťmi. Mnoho detí v súčasnosti hlavne je veľmi rozumných,
ale tie deti, ktoré sa pohybujú len medzi dospelými, že nie sú zaradených do predškolských zariadení, tak vidíme na nich, že ako sa to hovorí, sú také ostarčatá, že im chýba to, že sa vedia detsky zasmiať, že sa vedia baviť, že vedia šantiť a že dokážu rozvíjať aj tú svoju motoriku, aj tú svoju psychiku v spolupráci s tými inými deťmi, prostredníctvom hry, prostredníctvom nejakých takých detských rozhovorov a tak ďalej. Ja ako sociológ zvlášť uprednostňujem to, že dieťa potrebuje dieťa. Jednoducho nie je možné, aby diecko žilo len medzi dospelými a zvlášť je potrebné, aby to diecko hlavne v tom roku 5-6 navštevovalo predškolské zariadenia, pretože sa už pripravuje na školu. Deťom sa podarilo zväčšniť na papier svoje tvorivé inšpirácie na témy rôznych ľudových rozprávok. Sýpkovú ženku, ktorý medvede. Atmosféra piatkového dopoludnia v materskej škole Milana Rastislava Štefánika bola plná príjemných dojmov a radosti zo šikovnosti našich najmenších. Veľkonočné sviatky sa nezadržateľne blížia. Jar je v túžobnom očakávaní a atmosféra blížiacej sa Veľkej noci zaplnila aj mesto Lučenec. V dňoch 22. a 23. marca sa v meste na Novohradskej ulici a na námestí Republiky konal veľkonočný jarmok. Veľká noc sa vždy oslavuje v prvú nedeľu po prvom jarnom mesačnom splne. K jarnej oslave slnovratu, ku vzkrieseniu prírody zo zimného spánku, sa viaže mnoho starých zvykov pochádzajúcich ešte z pohanských čias. Pod vplyvom kresťanstva získali veľkonočné sviatky náboženský charakter a boli zasvetené pamiatke umúčenia a vzkriesenia Ježiša Krista. Veľkej noci predchádza 40-dňový pôst. Jeho súčasťou je 6 nediel, tou poslednou je kvetná. Na kvetnú nedeľu sa svetili v kostoloch Bahniatka. Ľudia ich strkali na poliach do zeme, na ochranu pred krupobytím a doma za obrazy, aby chránili domy pred hromom. Kto vie, ako oslavujú sviatky Veľkej noci v ďalekom Peru? Hudobníci boli zamestnaní hrou na hudobné nástroje a tak sme sa ich to nestihli opýtať. Na Filakovskej radnici sa odovzdávali plakety Jána Ámosa Komenského. Výrobcovia rôznych produktov v našom regióne budú používať špeciálne logo, vyrobené v Novohrade. Prípravy na veľkonočné sviatky sú už v plnom prúde. Súťažmi z Filakovo sa koná už po 17. krát. Výtvarná súťaž Červený kríž očami detí má svojich výhercov. Aj v Lučenci sa deti materskej školy symbolicky rozlúčili so zimou. Seniori oslavovali 40. výročie založenia klubu dôchodcov. Materská škola Milana Rastislava Štefánika ukončila výstavu detských prác. Veľkonočný jarmok pritiahol množstvo návštevníkov.